rozcvičke, jedni dopredu, jedni dozadu. Začneme pekne začiatoče. Jedna nožka naspäť. Pomalé pohyby, druhá nožka naspäť. Prežijeme to pekne, jedna nožka naspäť. Mäkké kolienka, ručičky. A pripravíme si najdôležitejší pôjdeme mäkké kolienka dopredu a dozadu. A my, ktorí máme svoje pekne rýchla pomoc, tak vám prajem na zdravie. Keďže sme rozcvičení, zdravie. Podáme si rozcvičku ďalej. Ja som vás videl, ja som vám zdravil, ale vy namyslené fajnovky, vieš? Ako sa to má, ako sa to má? Reprezentanti, vieš? Klobásy tam vysia, videli ste to? Rumúni sa neflákajú, Rumúni makajú. Chlapci z Nadlaku, tie klobásy vyzerajú, parádička, super, dobre, ale k tomu sa dostaneme. Takže 1, 2, 3, 4, 5.